A ty už si mal pusu? Nie. No iba od mamy. Páči sa ti. Čo s tebou? Neviem. Jak neviem. Tak neviem, aký z tých, alebo... No, niečo moderné. Niečo moderné. Počula, že teraz fičí také, že tuto vzadu ti takto vyholím také kolečko. Ne? Ne, dobré. Tak, potom klasika. Toto dáme nakrátko, tieto boky. A toto ti trošku skrátim. Jaká by bola tvoja ideálna predstava strihu? Podľa koho? Kto? Ja. Nikto. Sám. Ale to je skvelá odpoveď tohle. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Co ste robili vy? Ja? No ja som byla nemocná. Aha. Takže som spala a ležela a spala a ležela. Ja keď spím, tak celú noc. Mamine si neurobil niečo na 1. apríl? Urobil, že som si vymyslel, že som omylom napchal vreckovku do umývadla a zapol som ho. Ukážem, predvediem crngáči. Dada, ináč pozor, crngáči, toto je životu nebezpečné. Vy to sami doma neskúšajte. Celé ti to nafarbím. Nie. Iba tú ofinu? Áno. Tak. No, Josh. Prepáč. I'm done. Cut the show. Čo povieš? Dobre. Môže byť? Hej, okej.